variantu, nie? Ty kokos. Čo som ešte nevidel. Oni tu uctievajú. No hej, ale tak zoberte, že po väčšine sú tam normálne sochy Helldiverov. A dáva len zmysel, že prakticky keď je tá planéta pod vládou robotov, takže si vybudujú niečo vlastné, lebo oni sú prakticky stále sa dá teoretizovať o tom, že majú vlastné myslenie. Aj keď to už je veľmi na pokraji zrady, ale... No nie. Áno. A Še- 608 je nová sezóna v Diablo 4, takže neviem, čo budeme hrať. No ja viem, čo budem hrať, ty nevieš. Ty si nerozhodný. Možno budem hrať aj, že oboje. A podľa mňa skončíš pri obidvoch. Oboje naraz. No tak na PS-ku asi nie. Budeme hrať, že pol dňa to, podľa toho, ktorý update vyjde rýchlejšie. No Helldiverov čaká tak okolo druhej, najskôr. Dúfam ráno. Po obede. Koko. Ale henty priebánky. Kamo, týchto nenávidím, týchto berserkerov. Oni sú zbytoční a kokot proste, ale oni majú toľko HPčok. Oni sú tak, a hlavne aj to pancierovanie, čo oni majú, však to je nereálne do piči. Oni vydržia všetko. Im triafaš tie červené časti a čávoci ťa vysmejú, že to mi nič nerobí. No veď práve. Že to je slabé. Čo mám na sebe supply. Zhoď si rýchlo ten oný, zhoď ten backpack, zhoď. Ja neviem otvoriť inventár a zhoď ho rýchlo, veď ťa to zabije. Tak ty si kokot. Na PS-ku, ako teda na ovládači, jak? Ja neviem, ja som to na ovládači nehral. A asi som za to rád. Tak nepotrebujem už supply. Je mi to jasné. Ale jak sa postavil, že dobre, tak ja akceptujem svoj osud teda. Už čo iné mám spraviť. No. No nemám tu nič. Ako by som, že... To je ako na mne zaschnutý olej. Napadám, nemám žiadne tlačítko už, ktoré by som mohol mať na to, že by som vyhodil zbraň. No ty otvoríš taký krúžok, ja to mám napríklad na X-ku, že otvorím taký krúžok, že tam mám normálne drop shield generátor, drop railgun a takto. Aha, keď podržím one. Šípku dole, dobre. Ale nemám môj kvázar do piče. 2 minúty a nový. Ešte by si čo nechcel náhodou. Kvázar s 20 nábojmi dúfam naraz, že vystrelí. Áno. To som Tak. napadol golem. Utekaj, hádžem tam eagle. Ja Uhni som sa. hodil eagle. A ja som tam hodil eagle. No vidí, že obaja sme boli úspešní. Bože. Tento zase nezapíňa samozrejme. No však načo?
Aha. Mne ostal jeden náboj v zásobníku a ja som išiel ho ja som išiel strieľať po tých dvoch kokotoch a iba tak som, že ťukol do ňoho. Že pošteklil ho. Že polechtal, jak sa vraví. Polechtal. Pretože prečo by som ho nepolechtal, vieš ako. No už môžem otvárať. Nie, ešte počkaj, do piče vyjebané. Ešte som to aj dojebal. Nevadí, ja to pootváram do piči zatiaľ, nech potom sa nemusíš s tým ona. Dobre, je to otvorené. Kód skurvený. Už sa to. Už vychádza raketa. To je krásne. A vidím oni. Pipištekové. Do piči, že pipištekové, čo ti jebe. Ale kým nejdu žiadne bam... No ale golem! Cupita! Tak. Ukáž mi golema. Počkaj, tam je za to skala. Idem si s ním dať 1v1. Aj keď to tak bude 6v1, ale však dobre. No počujem aj zozadu sa plichtí sem. No ty kokoda, ako keď vidím tu jeho posilu, tak asi... A ty neumieraš akože golem! Ale veď aj neumiera. No ale pipištek už umrel. Vieš ako. A zozadu sa plichtí, čo ja tu nič nevidím. Už nič, už som dal one tap. No tak to Jedného, je... čo tam bol. To som na teba hrdý. Čím menej pipištekov sa tu bude pohybovať, tým väčšia šanca, že demokracia bude doručená úspešne. Ako to ma niečo uštiplo dať do pičo jebanej. To bol určite nejaký nedemokratický chrobák. Ale musíme sa pozerať, ako vyletí raketa. Ešte ideme, počkaj, treba k explózii sa pozrieť. Roztiahnuť ruky. Treba mať auru. No to je krása. Vidíš tú demokraciu? Je to tak? No ale už tu... Ale už chceli narušiť demokratické Čo ti jebe to? Čo tam ide to? No jebem ich! Žiadny... Čo sa vyrútil? Kože, čo skúšali? Píškoťáci, ty kokos. Že ja ich jebem do piči. A dúfam, prežili všetci. Do jedného. Normálne dúfam, všetci bez škrabancov sa teraz vyhrabú a dobehnú za nami. Že no mňa sa takto nezbavíš. No už ich počujem chrčať. Tak ich nechaj spokojne chrčať. Nechaj chrčať, ale nechaj chrčať teba. Oni tu spravili na moje kačičky. Čo ti to jebe? Nebudú kačičky. Kokoti. Žiadne kačičky tu nebudú byť. Už som sa zlakol, že prežili všetci. One-tapovi do piče. No ale to boli Jediovia, tí by ťa rozsekali.